Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem programovaniu pomocou programovacích blokov na stránke Robomisia. Čaká nás ďalší ľahký level. Prejdeme na prehľad úloh a vyberieme si pozor na asteroid. Asteroid to je tá veľká skala. Poletíme dopredu, potom smerom doprava, no a nakoniec smerom doľava, aby sme vzali aj ten druhý diamant. Spustíme program. Perfektne, úloha splnená, je čas vypariť sa. Bolo to